čo jej píšeš, Lidia? Ale to je moja súkromná vec. Nie, počkaj, vymaž to! Počkaj, a prečo jej už píšeš ten vtierací tón? Že to vôbec nie je sexy, nie? Ja sa nevtieram. Vysvetľujem. A to je ešte horšie. Chápeš? Počúvaj ma sem. Musíš jej nechať čas, vieš. Už jej nepíš, prečo sa jej ozývaš? No? Nechaj dievčatko, nech popremýšľa, vieš. Pouvažuje. A potom sa ti ozve sama. Že ona sa mi nikdy prvá neozve. Počkaj, ani keď vie, že ti krivdila. Počkaj, myslíš, že ona to vie? No však veď, na rande si meškal kvôli Emilovi, nie? A ona býva s Emilom v jednej domácnosti, nie? Takže asi vie. Toto je pravda, toto vie. No. No. Takže teraz nechaj ju, nech ona sama príde a sa tebe ospravedlní. Dobre. Dobre. No. Teraz čo? Seď. Užívaj si. Čakaj, kedy ona sama príde k tebe, ti zavola. A uvidíš, že skončí na kolenách. Na kolenách? To na kolenách. No, Mikita? No, hej, no už je na čase, aby pokľakol a požiadal ju o ruku, ne? Koho? No, Petru! Petru! Zatiaľ sa hanbí, ale no, o chvíľu bude, neboj sa, bude ruka v rukave. Ale hej, syn môj, bože, veď my chrabrenkovci, my to so ženským už vždy vedeli, ani jedna nám neodolala. Syn, ale ty rozumieš, že keď naša divoká krv sa zmieša so stračinovskou, veď to bude výbuch. Čože výbuch? To bude explózia. Dobrý, ňaňko. Dobre, ale nemôžete do mňa tak hustiť obidvaja, lebo z toho nič nebude. No, ja si to musím najprv premyslieť, lebo nie som si istý. Tak, ty už nič nepremyšľaj, hej? No, vidíš ty, už zostalo len tebe zohnať nejakú poriadnu nevestu. A všetko bude dobre, bože, Petro. Čo mi to zrobil? Buď rád. Lidia by ťa zabila, keby náhodou, že vie, že otec myslí na ňu. Lidia, volá. Čo robíš? Neboj sa, len som to stišil. No, volala prvá. To je jedno, to neznamená, že? Jej musíš hneď dvíhať, nie? No. Musíš hrať, že si nedostupný, nie? A čo, keď už nezavolá? Neboj sa, zavolá. A ešte musíme vymyslieť, že čo spravíme, keď za tebou príde.